Ahojte, ja som Ľubica Finterová a som z Dolného Kubína. Podľa mňa to je riadne super ísť na takýto kurz napríklad tej španielčiny alebo iného jazyka s tými výmennými študentami s tým, že vlastne oni nevedia ten náš jazyk, my nevieme ten ich a je to taká veľmi dobrá skúsenosť s tým, že môžeme vlastne tie konverzácie s nimi, môžeme s nimi rozprávať, potom je tam aj to, že sa učíme tú angličtinu a oni sa vlastne môžu učiť od nás ten náš jazyk, čiže myslím si, že je to také veľmi zaujímavé a spoznať tých ľudí a vlastne tú kultúru, že to nie je také, že učiteľ nás učí nejaký jazyk, ale že je to naozaj tí ľudia z tej krajiny a oni to asi zrejme vedia podľa mňa lepšie, než keď učiteľ príde a bude nás to učiť. Že je to na škole, takže hneď vlastne po hodine môžeme prísť, mať tú hodinu, spoznáme nových ľudí a je to super v tom, že nemusíme si vlastne, v podstate nemáme to platené, že iba semka prídeme, učíme sa a je to úplne voľné. Učíme sa španielský jazyk, ale popri tom máme v podstate aj angličtinu, pretože sa s nimi bavíme buď po anglicky alebo po španielsky, čiže je to také dva v jednom. Sú to Španieli na výmennom pobyte cez Erasmus a sú tu jeden rok v Kubíne.